Čaute, teraz už som toto v treťom dni, som nechtiac vypol tú ďalšiu hru, ale že sme zomreli, tak to znamená, že už nebudeme hrať ID9, ale budeme. Ďakujeme ti, Tipka. Ja, Tipka, ďakujeme. Dajte like pre Tipku, ktorá nás zachránila. Veľmi si to oceníme. Ale aj dajte like, hovorím o lajkoch, že dajte like a odber mne, že by som mal dosiahnuť 1500 odberateľov, lebo ideme zajtra do Poľska, asi. Zajtra do Poľska. Ale v Poľsku idem do mesta. Ja poprvýkrát budem v poľskom meste, len neviem v akom. Neviem, v akom meste budem. V Poľsku. Nebojte sa, tlačítko odberu je zadarmo. Prosím, dajte a dám nový ten odber. Je to ľahké, nič vám to nespraví, není to drahé. Není to drahé, hej, není to drahé, nič to nespravte. Teraz ja to spravím prekladom. Just subscribe to my channel, I really appreciate it. Tak už som spravil preklad a tak. Tak možno, že keby som normálne že vedel tak 200 jazykov, tak by som normálne, tak by mi vybuchol mozog. Spravím aj anglickú verziu, ale s Natanom. 99. Dobre. Asi musím zobrieť všetci a stála vista. Prečo si zomrel? Lebo od hladu som zomrel. Ja ti idem dať bandáž. Tak poď, lebo ešte máš 15 sekúnd. Už 10. No dík. No dík. Take eat. Eat. Nej, čakaj na mňa. Hej, lebo keby sme mali hladomor v 100 dňoch. To by som robil video, že hladomor v 99. Store. Netreba čestu, lebo my to nedáme s old X-kami. Pravda, my to nedáme s old X-kami. Môj Bože, to Čo? Dostal som boat som dostal. Čo to je? Ty nevieš, čo sú boaty? Jaj, myslíš? Ukáž? Teda, dám to unstore, toto. Boat. To z toho si môžem vykraftiť niečo, kde je krev. Do železa mám dať. Mami, food. Tu ten typek není do prdele. Aha, mám bali food. Oh my goodness. Neber mi ho, neber mi ho. No, prečo? Čo mi bereš? Aspoň nech jedno daj.
Mňam. Keby som mal morse v reálnom živote, tak by som zomrel. Normálne od hladu. Ja kompas. Dobre, Ša my nemáme spírku. uvažujte také, ktoré hráte. Ja mám revolver. Dáme to, Adam. Ja. Vezme si. Hej, máme revolver. Ja som zabudol. Hej. A mala RX. Revolver. Adam, musíš poťahať. Revolver, ja viem, ako sa strieľa revolver. Pardon. To je z Coca-Coly. To už to dieťa mám. Tracker na kida. To už mám tracker na kida. To je tá typkyňa. Revolver. Ona má revolver. My sme obe revolveráci. No, okrem mňa. No. Do prdele. Adam, utekaj. Ja som RIP. A ja som RIP. Daj play again with the same team. Ja som to dal. Ale nedal, to bude stále na deň 1. Vidíš? Okej, už hráme. To už hráme, len musím toto. No, ale ja už chcem hrať niečo iné.